spíš? Počula som zvuky. Dnes bol strašne, strašne dlhý deň. Hej. Ty pečieš? Zásnubný koláč. Kto sa ide zasnubovať? Tichšie, nech nezobudíš Dereka. Pozri, toto dám do mafiniek. Dobre, že? Tak aby si nepozvala na ten koláček suseda. Ale. A nemal by ťa požiadať on? Veď on je chlap. A vlastne prečo? Čo prečo? No prečo sa chceš zase brať? Tak lebo s tvojim otcom to bol taký pokus, ktorý nevyšiel. Mama, ale veď koľko máš rokov? Koľko mám rokov? Nemám 70. A Derek je láska môjho života, ktorú môžeš stretnúť hocikedy. To je síce fajn, ale brať si ho nemusíš. Muž, ktorý zachránil moje dcere život, si zaslúži, aby som nosila jeho meno. Mama, akože ty si ho chceš brať kvôli mne? Kvôli pár vyholencom? Lauška, keď si predstavím, čo všetko sa mohlo stať. Mama, to je síce pekné, ale vieš čo? Je to blbosť. Ľudia by sa nemali brať zo stresu. Ja nie som v strese. Nie? Je síce fajn, že ho miluješ a že chcete spolu žiť, ale rozmýšľala si nad tým, čo sa stane, keď Derek zomrie? Teraz zdedíš jeho autobazár a budeš tam pracovať? Okrem toho, zmena priezviska, zdravotná karta, občiansky preukaz, samé úrady. To nemáš rada. No to nemám rada. No, preto ti to hovorím. A biele šaty. Rozširujú. To tiež nemáš rada. To je pravda. Keď nad tým tak rozmýšľam, ja ani neviem, koho by som na tú svadbu pozvala. Veď všetci sú skoro mŕtvi. Babka Katka, detko Boris. Veď ti hovorím, už nemáš 20. Aj tak sa všetci prídu na tú svadbu len zadarmo nájsť a potom všetko skritizujú. Presne. Aspoň nemusím piec mafiny. Prosím ťa, už to nikdy nerob. No ale čo robím s tým cestom? Neviem, hoď ho do záchodu. Dobrú noc. Dobrú.